Dobrý deň, moje meno je Pavol Štefanov a pracujem ako predajca vozidiel Hyundai v Begame. V dnešnom videu si predstavíme dve najpredávanejšie modely a ich akčné výbavy Play. Najpredávanejšie a takisto najobľúbenejšie vozidlá u slovenských zákazníkov sú vozidlá Hyundai i30 a takisto Hyundai Tucson. Play výbava pri vozidle Tucson vychádza z výbavy Style. Teraz si ukážeme prvky, ktoré Play robia jedinečným vozidlom. Play výbava nám ponúka 19-palcové tmavé zliatinové disky kolies. Súčasťou tejto výbavy je aj design paket, ktorý obsahuje predné full LED svetlomety so statickým prisviecovaním do zákrut, LED denné svetla s funkciou half mirror a masku v čiernom chrome. Interiérovo nám Playka ponúka čierny strop interiéru. Ostatné z funkcií ako navigácia, bezdrôtové nabíjanie telefónu či systém Bluelink nám ostali zachované. Okrem čiernej lesklej lišty nám výbava Play ponúka aj personalizáciu v podobe strechy. Viete si navoliť buď to farbu Phantom Black alebo Dark Knight. Výbavu Play nájdete aj pri vozidlách i30, či už sa bude jednať o kombík, fastback alebo hatchback. Výbava Play vychádza z výbavy Family, ktorá nám však ponúka prvky naviac ako sú predné full LED svetlá so statickým prisviecovaním do zákrut, zadné full LED svetlá, Smart paket, ktorý ponúka bezkľúčový prístup do vozidla a bezkľúčové štartovanie vozidla. Čo sa týka dizajnových prvkov, tak výbava Play ponúka čierne spätné zrkadlá a čierny strop interiéru. Toto boli len dve z najobľúbenejších vozidiel našich zákazníkov. Hyundai ponúka širokú škálu vozidiel, ktoré vám predstavíme u nás v Begame. Touto cestou vás pozývam na návštevu k nám do showroomu, kde si vozidla predstavíme, poprípade absolvujeme skúšobnú jazdu.